Kniha proroka Joela. Je to krátka zbierka prorockých básní, ktoré sú silné a zároveň záhadné. Joel je medzi prorokmi výnimočný z niekoľkých dôvodov. Poprvé, neuvádza priame časové údaje, kedy bola táto kniha napísaná. Pravdepodobne ide o obdobie po návrate z vyhnanstva ako u Ezdráša a Nehemiáša, pretože spomína Jeruzalem a chrám, ale neuvádza žiadnych kráľov. Jedinečné je aj to, že Joel zjavne pozná mnohé iné biblické knihy. Odvoláva sa alebo cituje z prorokov Izaiáša, Ámosa, Sofoniáša, Nahuma, Obadiáša, Ezechiela, Malachiáša. Dokonca sa odvoláva aj na knihu Exodus. S tým súvisí aj posledná výnimočná črta, a to, že Joel nikdy neobviňuje Izrael zo žiadneho konkrétneho hriechu. Podobne ako mnohí iní proroci hlása, že prichádza Boží súd, aby potrestal hriech Izraela, ale nikdy nepovie prečo. Joel totiž zrejme predpokladá, že ste rovnako ako on čítali knihy prorokov a tak už o vzbure Izraela viete všetko. Všetky tieto tri charakteristiky nám túto fascinujúcu malú knihu pomáhajú pochopiť. Joel je biblický autor s hlbokou znalosťou starších biblických spisov. Úvahy o nich mu pomohli chápať tragédie jeho doby a zároveň mu poskytli nádej do budúcnosti. Poďme sa do toho ponoriť a uvidíme, ako táto kniha funguje. V 1. a 2. kapitole Joel hovorí o dni Hospodina. Je to kľúčová téma prorokov, pri ktorej opisujú minulé udalosti, počas ktorých sa zjavil Boh a prejavil svoju moc, aby zachránil svoj ľud alebo konfrontoval zlo. Spomeňme si na rany z knihy Exodus. Prorok však v minulosti videl ukazovatele do budúcnosti, keď sa Boh opäť postaví zlu medzi svojim ľudom, ale aj medzi národmi a prinesie spásu celému svetu. A tak v 1. a 2. kapitole Joel zachytáva túto paralelu v dvoch básniach. Prvá kapitola hovorí o dni Hospodina, ktorý nastal v minulosti. Na začiatku sa zmieňuje o nedávnej katastrofe, keď roj kobyliek spustošil Izrael. Jeho opis tohto roja odkazuje na deň, keď Boh potrestal Egypt. Spomeňme si na 8. ranu z 10. kapitoly knihy Exodus, až na to, že tentoraz sa kobylky vrhnú na Izrael. A tak Joel vyzýva starších a kňazov, aby viedli ľud k pokániu a modlitbe a potom sa spolu so všetkými kňazmi kája aj on. Paralelný myšlienkový tok sleduje 2. kapitola, ktorá má rovnakú poetickú kompozíciu aj tok myšlienok. Joel ohlasuje ďalší deň Hospodina, lenže tentoraz v budúcnosti. Je to pohroma, ktorá sa blíži k Jeruzalemu. Nasledujúci opis by sa mohol vzťahovať na ďalší roj kobyliek, no Joel používa skôr vojenskú a kozmickú obraznosť. Kobylky sa stávajú Božou armádou, jazdcami a vojakmi, ktorí pochodujú a ničia všetko, čo im stojí v ceste. Slnko sa zatmieva, zem sa trasie a Joel hovorí: Deň Hospodina je veľký a veľmi hrozný. Kto ho môže zniesť? A tak Joel opäť vyzýva ľud, aby sa modlil a činil pokánie a pobáda ho. Roztrhnite si srdcia a nie rúcha a vráte sa k svojmu Bohu. Inými slovami Joel vie, že pokánie môže byť len vypočítavosť, ktorú predvádzate, aby ste sa dostali z problémov, a hovorí, že to Boha nezaujíma. Boh chce skutočnú zmenu, aby jeho ľud prestal byť sebecký a zlý. A potom Joel hovorí, prečo by sa mal Izrael kajať. Pretože Boh je milostivý a milosrdný, trpezlivý a veľmi ľútostivý. Je to citát z knihy Exodus, ktorý hovorí o tom, že Boh Izrael potom, ako ľudia uctievali zlaté teľa, odpustil. Tento príbeh Joela presvedčil, že Božie milosrdenstvo a láska sú mocnejšie ako jeho hnev a súd. A tak vyzýva kňaza, aby v pokáni a modlitbe prosil Boha, nech ušetrí svoj ľud. Po týchto dvoch spevoch sa scéna mení a nasleduje krátka pasáž o tom, aká je Božia odpoveď na to, že Joel aj celý národ činia pokánie. Hospodin sa rozhorlí za svoju krajinu a zľutuje sa nad svojím ľudom. Potom Boh hovorí, že zvráti ničivé účinky tohto dňa a zo súdu sa stane spása. Najprv teda zaženie útočníkov, ktorých zrejme kobylky predstavovali, a vystaví ich vlastnej záhube. Potom obnoví zničenú krajinu a privedie ju späť k životu, aby opäť oplývala hojnosťou. A napokon Boh hovorí, že medzi svoj ľud prinesie svoju božskú prítomnosť. Tá sa pre každého stane skutočnou a dostupnou. Až doteraz tento spev rozpráva silný príbeh o Joelovi, ktorý podnecuje Izrael, aby pochopil, prečo jeho hriech viedol k pohrome a Božiemu súdu, a že s milosrdným Bohom vždy existuje nádej. Vo všetkých týchto minulých udalostiach však Joel vidí obraz budúceho dňa Hospodina. A tak v závere knihy Joel píše ďalšie 3 spevy, ktoré zrkadlia 3 časti Božej odpovede, vpletá do nich obrazy z iných prorockých kníh a vytvára tak víziu nádeje pre celé stvorenie. Najprv sa nádej, že Boh bude prebývať medzi ľuďmi, rozširuje na zasľúbenie, že jedného dňa Boží duch, jeho osobná živá prítomnosť, naplní nielen chrám, ale celý Boží ľud. Joel tu nadväzuje na Izaiášove, Jeremiášove a Ezechielove zasľúbenia, že Boží duch ľudí premení a posilní, aby mohli svojho Boha skutočne milovať a nasledovať.
Joel potom nadväzuje na prísľub, že Boh sa postaví hroziacemu útočníkovi. V pustošivých kobylkách vidí podobnosť s bezočivými násilníckymi národmi svojej vlastnej doby, ktoré ničia krajiny a utláčajú ľudí. A tak sa opiera o Izaiášove, Sofoniášove a Ezechielove zasľúbenia o budúcom dni, keď sa Boh postaví zlu medzi všetkými národmi, obráti ich násilie proti ním samým a prinesie spravodlivosť, aby napravil všetky krivdy. Napokon Joel nadväzuje na obrazy o obnove krajiny, v ktorých vidí nádej na obrodenie celého stvorenia. Vychádza z Izaiášových, Ezechielových a Zachariášových zasľúbení, že po súdnom dni nastane obnova celého sveta, nový Eden, kde bude Božia prítomnosť z Jeruzalema prúdiť ako rieka, ktorá obnoví celý vesmír. A tak Joelov spev končí Božím odpustením a milosrdenstvom, ktoré otvárajú cestu k úplne novému stvoreniu. Táto malá Joelova kniha teda obsahuje hlboké myšlienky o tom, ako ľudský hriech a zlyhanie spôsobujú v našom svete ničivú deštrukciu. Hovorí aj o tom, ako Boh túži preukázať milosrdenstvo tým, ktorí si jednoducho priznajú svoj hriech a vyznajú ho. Pripomína nám, že toto všetko nás vedie k nádeji, že Boh jedného dňa porazí zlo v našom svete, ale aj v nás a prinesie svoju uzdravujúcu prítomnosť, ktorá všetko obnoví. A práve o tom je Joelova kniha.